Tak ja by som také krátke svedectvo zo svojho života pri takom pohľade na tom, na to, ako som žil, ako som existoval, ako som uveril, čo bolo prioritou v mojom živote, takými pár minútami vás viedol. A tak som sa oprel o Božie slovo, ktoré je napísané v Matúšovi, v 10. kapitole v 32. verši. V 32. verši. Každého teda, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyznám i ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Mal som asi 14 rokov a bol krásny jarný deň, sobota do poludnia a sedeli sme na, boli sme na našej fare s bratom našim farárom Danielom Košťanským a mali sme konfirmačnú prípravu. Zrazu niekto zaklopal a dožadoval sa, že chce rozprávať s našim pánom farárom. Tak Dani Bači ho zavolal, uviedol ho a prišiel tam v tej dobe ešte mladý človek a začal svedčiť o pánu Ježišovi. A rozprával nám o tom, aký je to úžasný Boh, ako ho zmenil, ako ho naplňa šťastím, radosťou. A ja som už tedy bol veľmi ovplyvnený Ježišom a neuvedomoval som si to, že do akej miery. A keď som videl tie jeho rozžiarené oči pri slovách o Ježišovi, tak s môjim kamarátom, ktorý sedel vedľa mňa, Milan, sme sa na seba tak pozreli a sme povedali, toto by sme chceli, takto žiť, takto svedčiť aj my. A ja až potom po rokoch som zistil, že som stretol vtedy prvého baptistu. Sedáva tu medzi nami ten človek. A o to mi to je vzácnejšie, že aj dneska miluje toho pána Ježiša. A pre mňa, ja som si ani neuvedomoval, že aké úžasné to bolo, keď sa na to dívam, že pán Ježiš vypočul túto moju prosbu, túto moju zanietenosť pre Ježiša, že zrazu o 2 roky sme mali mládež v Bystery, chodili tam mnoho ľudí medzi nás, mladých, starších, na mládež a prišli ľudia z iných zborov, prišiel tam Paľo Roháček, Slavo Plesko, som sa s nimi tam spoznal a oni ma zrazu zavolali, aj nás s Milanom sme išli do toho naplno, volali nás do akcií, chodili sme po katolických kostoloch, sme spievali, vyznávali pána Ježiša, ukazovali, že aj v tej dobe sa dalo žiť s Ježišom naplno. A takto ma viedol môjim životom, že stále som mal možnosť a tú možnosť som dosť často využíval. Jedno, čo mi je ľúto, že som nevyužil všetky možnosti. To jediné ľutujem, pretože náš pán si to zaslúži. A tak vás chcem povzbudiť, nás všetkých, aj seba, aby sme vtedy, keď sa nám otvárajú dvere, vtedy vás mladých, keď ste plný energie, plný nadšenia, plný zdravia, plný možností, keď cítite, že sa nám otvárajú dvere, aj my starí, keď sa nám otvárajú dvere, keď vidíme, že teraz môžeme niečo povedať, teraz môžeme podať pohár vody, teraz môžeme byť užitoční, aspoň troška splatiť to, čo Ježiš draho za nás zaplatil. Aspoň troška byť užitoční. Tak nech naše ústa neostanú neme. Nech naše ruky neostanú prázdne. Nech naše srdcia nebudú chladné. Aby ten verš, ktorý som čítal, aby sa potom stal raz skutočnosťou, že Ježiš toto o nás povie. A nie ten ďalší, ktorý si môžete prečítať a ktorý nechcem čítať. Nech je to preč od nás. A nech jemu
slúžime, nech jemu chválime, nech jeho chválime, nech pre neho všetko robíme, pretože aspoň tak málo vieme splatiť to, čo on nám dal z milosti. A keď to budeme činiť z lásky, je to úžasné, pretože my dávame a tisícnásobne sa nám vracia späť do našich životov. V akejkoľvek forme Boh nám to odpláca. Tak ďakujem mu za to, že mohol som byť aspoň troška užitočný a nech je to pre nás takým povzbudením, že pre Ježiša urobiť všetko, aby naše ústa neostali nemé. Jemu nech patrí vďaka a chvála.